Je to rovina 3. kategórie na 1800 metrov dotovaná sumou 3000 eur. A na štartke máme 7 mien. Dvojica debutantov, viacero koní, ktoré majú len jeden štart za sebou v kariére. Takže opäť dosti pomerne neskúsených koní, ale koní v klasickom veku. Štartové číslo 1 poniesie v dostihoch Gun. Gun je írsky rodák, hnedák po Zoufanis Constant Comment, patrí stane Ecoles Skalica a je v tréningu Marcela Mihalíka v Radošovciach. Jockey Adam Florian bude v jeho sedle necená hmotnosť 57 kg. Gun sa premiérovo predstavil v cene Entera na úvodnom dostihovom dni a umiestnil sa na 5. mieste. Je hlásený do slovenského derby. Bol zakúpený na Írsku na dražbe spoločnosti Goffs za 4 500 eur. Štartové číslo 2 má Merino. V Nemecku narodený trojročný ryšiak po Amaron z Majumi. Patrí stáni Kölsche Klungej z Českej republiky a je v tréningu Grzegorza Witolda Wroblewského, poľského trénera dlhodobo pôsobiaceho našich západných susedov. Merina v dostihoch povedie jockey David Liška a nesená hmotnosť 58 kg. Koník zakúpený mimo dražby je dostihovým debutantom. Prvýkrát sa teda predstaví na dostihových ovaloch práve tu v Starom Háji s dvojkou Merino. Štartové číslo 3 má Borstar, trojročný ryšiak po Buratino z Regestar, patrí stani Jakáb a je v tréningu Zuzany Kubovičovej v Senici. Jockey Peter Hodáň bude v jeho sedle, nesená hmotnosť 57 kg. Zatiaľ 2 umiestnenia z 5 štartov nazbieral ryšiak, ktorý až 3-krát počas alebo v priebehu týchto 5 dostiev stratil alebo zhodil svojho jazdca. Uvidíme, verme, že Petrovi Hodáňovi sa bude dariť lepšie ako v cene Entera Adamovi Florianovi. Borstar so štartovým číslom 3. Štartové číslo 4 má Mr. Slovakia, trojročný beluš po Golden Horn z Aurora Grey, patrí stani Westminster Race Horses SPZO SK a je v tréningu Jozefa Chodura v Borskom Mikuláši. V sedle uvidíme Ferdinanda Kránera, nesená hmotnosť 55,5 kg. Mr. Slovakia 3-krát štartoval v minulom roku, zaznamenal 2 umiestnenia, je hlásený do vytrvaleckých Sandležer ku koncu sezóny. Štartové číslo 5 má Hermione, v Írsku narodená kobylka, trojročná hnedka po Saxon Warrior z Hazium, patrí maďarskému Jazzy týmu. Je v tréningu Pála Čontoša v Alagu, v sedle uvidíme Stanislava Georgieva a nesená hmotnosť 57,5 kg. Hnedka zaznamenala zatiaľ 1 štart v svojej kariére, 3. miesto v štvorkovej budapešťanskej rovine na 1600 metrov. Bola zakúpená v Írsku na dražbe spoločnosti Goffs za 24 000 eur. Štartové číslo 6 má Moira. Moira je hnedka po Vadamos z Mirin, patrí stáji Filip a je v tréningu Katežiny Bertier v Kovaloviciach. Amatérka Tereza Grbavčicová bude jazdecká partnerka, nesená hmotnosť 54 kg, najnižšia z celého štartového poľa a Moira bola zakúpená na dražbe v Anglicku, dražbe Tattersall's za 8 000 eur. No a číslo 7 má Wild Sheep, v Írsku narodená trojročná hnedka po Nathaniel z Win for Life, patrí stáni Aga Vlachovice, Libora Garguláka a tréner Radek Holčák dal dôveru jockey Jánovi Havlíkovi. 55,5 kg je nesená hmotnosť u kobylky, ktorá raz štartovala, raz víťazila v Slušoviciach na 1800 metrov. Je hlásená do klasickej jarnej ceny Kobíl a Oaks tu v Starom Háji a jej majiteľ ju zakúpil v Nemecku na dražbe BBAG za 26 000 eur. Toľko 7 koní, ktorých uvidíme v cene Symbola na 1800 metrov. Merino v poriadku. A v boxe číslo 7 stojí aj Wild Sheep v žltom drese pod Jánom Havlíkom. Všetko je pripravené a bolo odštartované. Cena Symbola odštartovaná so všetkými 7 koňmi v
Vedenia sa ujíma Wild Sheep, ale Jan Havlík berie späť a v predných koňoch sa vyskytuje aj debutant Merino a takisto Gun, dva zelené dresy, ale Wild Sheep predsa len ako prvá do oblúka pod Janom Havlíkom vo pomerne ostrom tempe. Na druhom mieste Merino v zelenom drese z boxu číslo 2 pod Davidom Liškom. Na treťom mieste Gun, priebežne štvrtý je mistr Slovakia, 5. Burstar, Ryšiak pod Petrom Hodáňom je priebežne na 5. mieste, v zákryte je Hermione, hlavná favoritka, desatinová favoritka tohto testu. No a na poslednom mieste je ďalšia debutantka Moira s amatérkou Terezou Grbavčicovou. Slušovická víťazka Wild Sheep pod Janom Havlíkom stále vedie o dĺžku a pol pred Merinom. Mistr Slovakia je teraz tretí, Gun štvrtý. Dopredu sa tlačí už aj Hermione. Burstar je v zákryte na 6. mieste a so stratou 5-6 dĺžok na pole je debutantka Moira. Wild Sheep má teraz trošku problémy zatočiť doprava, ale Jan Havlík to zvláda. Wild Sheep, Merino, Gun, mistr Slovakia. Merino teraz má dobrú fázu, posúva sa už o pol dĺžky dopredu. Debutant Merino pod Davidom Liškom sa ujíma vedenia vo vedie celé pole 7 koní do cieľovej rovinky a zdá sa, že bude finišovať a bude odchádzať od súperov. Merino pod Davidom Liškom na mete 250 sa javí veľmi dominantne, veľmi suverene v týchto dostihoch a zdá sa, že tréner Wroblewský má v stajni trejdového koňa a Merino zvíťazí ako chce v cene Symbola. Na druhom mieste mistr Slovakia, tretia Wild Sheep, štvrtý Burstar, na 5. mieste Gun, 6. favoritka Hermione. No a posledné miesto, ďalšia debutantka Moira. Takže dvaja debutanti poli sa prezentovali ale úplne odlišným spôsobom. Moira na chvoste pola so stratou, ale suverénnym, takmer až zadržaným víťazom ceny Symbola sa stal Merino. Po Davidom Liškom zverenec Grzegorza Vitolda Wroblewského sa ujíma vedenia vo vedie celé pole 7 koní do cieľovej rovinky a zdá sa, že bude finišovať a bude odchádzať od súperov. Merino pod Davidom Liškom na mete 250 sa javí veľmi dominantne, veľmi suverene v týchto dostihoch a zdá sa, že tréner Wroblewský má v stajni trejdového koňa a Merino zvíťazí ako chce v cene Symbola. Na druhom mieste mistr Slovakia, tretia Wild Sheep, štvrtý Burstar, na 5. mieste Gun, 6. favoritka Hermione. No a Merino pod Davidom Liškom sa ujíma vedenia vo vedie celé pole 7 koní do cieľovej rovinky a zdá sa, že bude finišovať a bude odchádzať od súperov. Merino pod Davidom Liškom na mete 250 sa javí veľmi dominantne, veľmi suverene v týchto dostihoch a zdá sa, že tréner Wroblewský má v stajni trejdového koňa a Merino zvíťazí ako chce v cene Symbola. Na druhom mieste mistr Slovakia, tretia Wild Sheep, štvrtý Burstar, na 5. mieste Gun, 6. favoritka Hermione. No a posledné miesto, ďalšia debutantka. A v boxe číslo 7 stojí aj Wild Sheep v žltom drese pod Janom Havlíkom. Všetko je pripravené a bolo odštartované. Cena Symbola odštartovaná so všetkými 7 koňmi. Vedenia sa ujíma Wild Sheep, ale Jan Havlík berie späť a v predných koňoch sa vyskytuje aj debutant Merino a takisto Gun, dva zelené dresy, ale Wild Sheep predsa len ako prvá do oblúka pod Janom Havlíkom vo pomerne ostrom tempe. Na druhom mieste Merino v zelenom drese z boxu číslo 2 pod Davidom Liškom. Na treťom mieste Gun, priebežne štvrtý je mistr Slovakia, 5. Burstar, Ryšiak pod Petrom Hodáňom je priebežne na 5. mieste, v zákryte je Hermione, hlavná favoritka, desatinová favoritka tohto testu. No a na poslednom mieste je ďalšia debutantka Moira s amatérkou Terezou Grbavčicovou. Slušovická víťazka Wild Sheep pod Janom Havlíkom stále vedie o dĺžku a pol pred Merinom. Mistr Slovakia je teraz tretí, Gun štvrtý. Dopredu sa tlačí už aj Hermione. Burstar je v zákryte na 6. mieste a so stratou 5-6 dĺžok na pole je debutantka Moira. Wild Sheep má teraz trošku problémy zatočiť doprava, ale Jan Havlík to zvláda. Wild Sheep, Merino, Gun, mistr Slovakia. Merino teraz má dobrú fázu, posúva sa už o pol dĺžky dopredu. Debutant Merino pod Davidom Liškom sa ujíma vedenia vo vedie
celé pole 7 koní do cieľovej rovinky a zdá sa, že bude finišovať a bude odchádzať od súperov. Merino pod Davidom Liškom na mete 250 sa javí veľmi dominantne, veľmi suverene v týchto dostihoch a zdá sa, že tréner Wroblewský má v stajni trejdového koňa a Merino zvíťazí ako chce v cene Symbola. Na druhom mieste Mr. Slovakia, tretia Wild Sheep, štvrtý Burstar, na piatom mieste Gun, šiesta favoritka Hermione. No a posledné miesto, ďalšia debutantka Moira. Dnešné 7. dostihy, cena Symbola pre trojročné kone už máme za sebou, no a videli sme imponujúce víťazstvo trojročného Ryšiaka, debutanta, takže prvé víťazstvo pri prvom štarte. Merino zo stajne Kölsche Klingel, tréner Greg Wroblewský a jockey David Liška. Zatlieskajte im. No a Ivana Mihalíka vám môže odovzdať aj ceny. Za Slovenský zväz chovateľov a majiteľov anglického plnokrvníka teda ceny odovzdáva Ivana Mihalíková, no a zástupkyňa stajne Katka Barboríková, tréner Greg Wroblewský a jockey David Liška. To je zostava, ktorú vidíme na stupni pre víťazný tím. Blahoželáme ešte raz. Oficiálne výsledky dostihov číslo 7, cena Symbola. Zvíťazil kôň číslo 2 Merino, sedl jockey David Liška. Druhé miesto kôň číslo 4 Mr. Slovakia, jazdec Ferdinand Kráner v sedle. Tretie miesto kôň číslo 7 Wild Sheep a jockey Jan Havlík. Na štvrtom mieste sa umiestnil kôň číslo 3 Burstar, na piatom kôň číslo 1 Gun, na šiestom mieste kôň číslo 5 Hermione a na 7. kôň číslo 6 Moira. Výrok rozhodcu zadržanie 10, 2 3/4 dĺžky, nos 1, 5 dĺžok a 26 3/4 dĺžky. Čas víťaza minúta 55 sekúnd a 9 desatín, dostí sa bežali na 1800 metrov.